Zdravíčko, majstre, vítam ťa pri ďalším díli záhoráckého fanvlogu. Teraz sa presuneme z malotraktoru zase na veľký traktor, respektíve no veľký, v našom ponímaní veľký tento, ale nebude to o traktori, ale o vlečke. Niektorí ste mi písali, že mám natočiť farmvlog o vlečke, lebo že o vlečke ešte není. Tak dneska došla tá chvíľa, idú pro vlečku hnoja, tak vám zrovna natočím niečo o tejto vlečke. Je to 5-tunka, splňa, vlastne nedávno byla aj na technickej kontroli, takže všetko splňa, má všetky parametre. Keď náhodou pôjdete, dajte si pozor hlavne, aby svítila, brzdila, tu odrazky, napísané tlak, na jaký hustí pneumatiky a dôležité, po nové musíte mi dať tieto svietla, teda neviem či po novém alebo po starém, ale v čom musíte mi dať tieto svietla, tak na to si treba dať pozor. Takže jak som říkal, je to 5-tunka, pomerne dosť nízká vlečka, což nám velice vyhovuje, najmä keď zbírame treba balíky, alebo keď chceme niečo hádzať na vlečku, treba drevo alebo miechy, hocico. Nemusíme sa toľko narobiť, pretože tá vlečka je ozaj nízka. Keď sa na ňu kúkneme ze spodu, tak vidíte, že to je vlastne len rám, na ktorém je tá korba. Máme tu dva písty, ktoré vytláčajú tú korbu, môže sa vysýpať. Vlečka sa môže vysýpať do jednej alebo do druhej strany. Na to slúžia vlastne títo poistky a na to slúžia títo hračky. Tu keď ich zaistím, na druhej strane povolím, to znamená vlečka ide sem a naopak. To je asi tak z úvodu všetko. Ukážeme si, jak sa táto vlečka zapína, jak vlastne trošičku možno aj keď sa nám podarí, tak si niečo vykydneme, niečo odvezeme. No ale skôr než sa k tomu dostaneme, tak budu rád, keď kliknete na odbier, like, prípadne dáte komentár, čo sa vám bude ľúbiť ve videu, alebo čo by ste zmenili, respektíve čo by ste chceli vidieť v ďalších díloch. Klidne môžete písať. No a v tento díli pokračujeme v súťaži o Farming Simulator 22. Takže znova dostanete ďalšiu otázku a za správnu odpoveď budete zaradení do žrebovania. Tak určite kúkni celé video, aby vidíte, aká je otázka a tvoje šance sa zvýšili. Dobre, môžeme si ukázať, jak sa zapína. No, čo sa týka zapínaní vlečky, tak si myslím, že to je pohodička. Protože jednak najprv musíte dobre nadsúvať, zdvihnúť, zaprahnúť, no toto. Potom, co sa týka vlastne káblu, tak toto je elektrika, to ide sem, to sa len zaprahne, áno, nič zložité, teda zacvakne, nič zložité, áno. Potom tu je brzda, teda vzduch, respektíve vzduch, ktorý vlastne slúži na brzdení, áno. Takže takto zatlačím, posunú hore, pustím tady vzduch. No a posledná vec je hydraulika, to sa len sem zacvakne, takto. A to slúži na vyklápaní vlečky. Takže jedine tieto 3 veci, teda 4. A co sa týka zaprahovania, je to všetko. Momentálne sa chystám pro vlečku hnoja. Tam možno uvidíte aj niečo z toho.
jak vidíte, vezu teda fúru hnoja kuracího. Zrovna v noci popršalo, takže cesta je na prd. Ale tak. Vlečka zvládá, traktor také, takže pohoda. Od počasí si nevybereme. Ako co je také mínus na tejto vlečke, tak to, že to jakoby nemá tú korbu odpruženú. Takže sa velice ľahko dokáže skrížiť tá vlečka a hned musíme zvárať. Ale tak zase obrovské plus je to, že je taká nízka, takže aj keď pár co nakladáme ručne na vlečku, tak nemusíme sa tak s tým trápiť, že? Tu má pohoraný jeden pán. No a tu je naše políčko, na ktoré si ten hnúj hodíme. Trošku zabáráme. Musíme to trochu rozjet, aby sme nezapadli. Čas trochu prehrábneme. A dobre zmákneme. Najťažšiu vysypať, potom už pojedeme jak drak. A už sme dojeli. Nevadí. Vysypeme. No. Sa týka vysýpania vlečky. Tu ešte musím mrsknúť, hydrauliku zapnúť, keď chceme vysypať. A keďže vezú hnúj, mrskel som si sem ešte títo nadplaty, ináč tam oni nejsú. První ide ven. Dobre, pohoda. Môžu aj tady mrsknúť. Druhá. Taky pohoda. No, čiže otevřeme túto potvůrku. Tak. To sa hned trochu zesype včio. No, drží. Je to tam pekne natlačené. No, čil otevřeme totok. Jau. Dobre, totok drží. To je takto. Ja dám kameru tak, aby to bylo lepší vidět, ano? Ináč to budu robiť túto páčku. Dám ju hen tam dozadu, nech to lepší vidíte. Bo táto z kabíny by to asi nebylo moc dobre vidět.
Tak, hnoj je vysypaný úspešne, vlečka to zmákla na jednotku a takže keby to mám zhrnúť, negatívum to, že to jak keby není odpružené, tam je problém s tým skrížením a tak. Hlavné pozitívum, nizučka, šikovná. Jak ste videli, dá sa aj miechovať z našeho kombajnu prímo, takže pecka. Za túto vlečku som moc rád. Keď vedzeme treba takýto hnúť, dá sa ešte nadplatovať, áno. Je to teda 5-tunka, STKčka, všetko je, takže není co dodať. Dobre, to je z tohoto videjka asi všetko. Ja vám moc ďakujem za zhlédnutí. Preju vám ešte pekný deň, alebo večer, alebo neviem co, v jakú dobu to kúkáte. A budu teda rád za každý like, ktorý dáte, či už na toto video, alebo aj na ostatné. A keď náhodou ešte neodebíráš kanál, určite sa prihlás. A co sa týka otázky do súťaže, tak ďalší otázka je, jak sa volá náš malý černý pes. Keď víš pre správnu odpoveď, pošli buď na Facebook Farmily alebo na e-mail farmily.sk@gmail.com. Pridaj tam svoju prezývku, pod jakú ťa prípadne môžu vylosovať, alebo svoj nick na YouTube. A týmto sa môžeš zapojiť do súťaže o Farming Simulator 22. Tak neváhaj a posílaj správnu odpoveď. Pokiaľ správnu odpoveď nevíš, kúkni sa na nejaké z mojich videí starších, napríklad farm vlogy, tam to meno vícekrát spomínam. To je z tohoto videa teda všetko. Ja vás zdravím, majte sa krásne a vidíme sa pri ďalším videu. Čau.